Tam zóny. Už to láka, tak pojďme. Paš. Mám ide. Som v horných čiste, horné čisto. Dostal dva. Opäť aj dostal dva. Dostal dva. Na jeden schody. Ježiš. Povedz mi, jak sa ošetil v horných katoch, brácho, keď si zadeš. Ja som išiel cez dolné, Karla. Počúvaj, ja som išiel cez dolné. Dobre, no však keď chceš, ja ti ukážem. Podľa mňa to defuse vnímaš. Ticho, ako som bol tak ďaleko. Ty to obiehal tam. Hej. Už je tam išiel napravo. Tak som ho nevidel. Čo si spravil, Milošku? To si mi nepochopil. Kde? Oh, ja som ho také nevidel. Nevedel som, čo chcem povedať. Sejmem si to a pozriem si to. Nice. Tam vidíš hlavu, jen hore. Dobre, poď. Ďalší niekde nám ide. Ten ďalší. Defus mu. Za tebou. Presne na krížik, to bol už nabiť. Ja neviem, čo povedať na toto kámo. Na plenke stále. Plenke. Nice. Na defusky? Hej. Na čo robíte? Neviem, kde to je. Tak, točíš preč. Nevidel som to, ale bol on to nie je. Lebo som koko. Viem všetko, ja toto kolo verem ako vyhrané. Ja, ale neukazujte sa tam proste, však vy si to tiež ukázali asi predtým. Neukázali to vôbec. Tak jak si vedel, že pozera na blízko? Vystrelil. No, po tebe. Nie. Dobre, nážem, počkaj. Nemáte smoky? Ja fakt nemám. Mám iba na CT smoke. No hodil som vykleku na. Ty si koko. Poď sem, pehej, ja ti to doušim. Tak ticho, ja to idem. Ja to idem smokovať. Jeden napriamo, kúka do pekla. Smokujem. A ideme hneď na plen, doši. Napriamo. Ešte ne. Doplešujem. A keď sa plentne, tak dušujeme CT. Dobre? Poďte. Lebo... Kamo, ale pozeraš to vážne, jak... Takto? Veľká Pardubická, ty koko. Dobre, nemôže utiec, pozerám ten podles zo second midu. Ježišmária, je v tom podleze, teraz na second mide, a webko, second mid, pozerá do hadu. Jaj, kde si v podleze do piče? Tak hovorím second mid. Išla k ním do domu, keby. Tam? Antixer, poď, tak, dobre, ide Antixer. Vracal sa. Nebolo dobre, majstre. Tak ale bol v podleze a potom išiel na second mid, keď ma zabil, by som to povedal. Na tej štart. Už idem na... Kde si v podleze do piče? Teraz na second mide, AWP-ko, second mid, pozerať. Teraz na second mide, AWP-ko, second mid, pozerať. Teraz na second mide, AWP-ko, second mid, pozerať. V podleze do piče. Defter. MVP. Ty si... Sorry, ja som sa akurát alta bol. No, že si idem povypínať, že idem povypínať, jo ne? Chrome a...